Ja hovorím, že v tejto koalícii, v tej kombinácii skúsenosti Belu Bugara, dravosti Roba Fica a tej mladoskosti a nebojím sa povedať niekedy možno aj tej politickej ešte naivnosti. Viete, ťažko mi je odpovedať na hypotetické veci, lebo odpračovanie nejakého času. Ja som povedal, že nechcem a nerozumiem celému priebehu fondov, ani ich nemením skúšať, lebo nie som odborník na eurofondy.